Funkcie FAPI, Jalina združenie. FAPI predstavuje revolučný predajný systém pre malé a stredné podniky, umožňujúci jednoduchý prechod do online sveta. Vyznačuje sa všestrannosťou, umožňuje predaj fyzického tovaru, digitálnych služieb a zážitkov s ľahkou prispôsobivosťou. Umožňuje podnikom používať predpripravené formuláre bez potreby technických znalostí, optimalizované pre mobilné zariadenia. Nabízí neobmedzené množstvo produktov a predajných formulárov, podporujúc rast bez potreby drahých aktualizácií. Poskytuje pokročilé funkcie ako spustenie vlastných skriptov a integrácia s inými službami pre personalizované predajné procesy. Príklad, miestne masážne štúdio môže vďaka FAPI jednoducho vytvoriť a predávať digitálne darčekové certifikáty. FAPI pomáha malým podnikom prekonať technologické a finančné prekážky a expandovať v digitálnom veku ako dôveryhodný partner.